Príjemný podvečer, milí diváci. Štvrtok 18 hodín je už tradičný čas na vysielanie premiérovej relácie Humenskej televízie. Vítam vás pri jej sledovaní. Aj počas tohto týždňa sme s našou kamerou mapovali dianie v meste a do dnešnej relácie sme pripravili okrem iných aj tieto témy. Humenskí poslanci rokovali na mestskom zastupiteľstve. Mestské príspevkové organizácie prijali nové protipandemické opatrenia. V Humennom sa onedlho začnú veľkoplošné opravy ciest. Rovnako vám prinesieme pestré informácie zo športu. Po skončení relácie sa môžete tešiť na našu súťaž. Prajem vám príjemné sledovanie. Poslanci mestského zastupiteľstva sa v pondelok 11. októbra stretli na 22. rokovaní. Počas 5-hodinového rokovania sa venovali rozpočtovým opatreniam mesta Humenné, technických služieb, ale aj správy rekreačných a športových zariadení. Jednohlasne sa prítomní poslanci zhodli na podpore a spolufinancovaní mesta Humenné pre projekty na budovanie cyklistickej infraštruktúry a podporu udržateľnosti kultúry v našom meste. Rozsiahla debata sa rozprúdila pri doplnenom bode číslo 13, ktorý sa týkal aktuálnej situácie v Humenskej energetickej spoločnosti. Počas takmer hodinovej rozpravy poslanci navrhovali rekonštrukciu potrubí či prehodnotenie podpísanej zmluvy na dodávku tepla. V interpeláciách poslancov sa diskutovalo o podnetoch od občanov. Nedostatok parkovacích miest na sídlisku pod Sokolejom, nové lavičky v rekreačnej oblasti Laborec, ako aj lepšie značenie kontajnerov na triedenie odpadu. Záznam 22. mestského zastupiteľstva pre vás odvysielame v dvoch častiach. V piatok 15. a v sobotu 16. októbra so začiatkom o 20. hodine. Celý záznam odvysielame v nedeľu 17. októbra po prenose svätej omše. Od pondelka 11. októbra je okres Humenné v rámci COVID-automatu zaradený medzi bordové okresy. V tejto súvislosti zasadal v našom meste v piatok 8. októbra krízový štáb. Aké závery z neho vyplynuli pre dve mestské príspevkové organizácie, sa dozviete v nasledujúcich minútach. Na podujatiach mestského kultúrneho strediska platia od pondelka nové pravidlá. Nakoľko sme prešli do oveľa prísnejšej fázy, ruší sa režim základ, to znamená, že už nemôžeme púšťať ľudí bez akéhokoľvek potvrdenia o bezinfekčnosti, to znamená, že musia mať alebo očkovanie za sebou, alebo musia mať testovanie, čiže musia byť otestovaní pred akciou, alebo musia byť obyvateľe, ktorí sú po prekonaní COVID-19. Prijatie tzv. Režimu OTP sa dotklo aj povolenej kapacity na podujatiach. V divadelnej sále Domu kultúry je povolené obsadenie 150 miest na sedenie. Pri režime kompletne zaočkovaných môže byť plná. Keďže vieme, že aká zaočkovanosť je u nás v meste, tak sme prešli do režimu OTP, to znamená očkovaní, testovaní a tí, ktorí prekonali. Prísnejšie opatrenia sa dotkli aj prevádzky Humenskej plavárne. Tak v súvislosti s tou zhoršujúcou sa situáciou pandemickou, krízový štáb minulý týždeň piatok rozhodol, že kúpalisko sa zatvorí, pretože jednak ani tá ekonomika nám proste nedovoluje to mať otvorené, lebo pre 10 ľudí taký obrovský priestor nevieme, proste ekonomicky to neuniesieme. A čo sa týka zimného štadiónu a haly, tak tam ideme zatiaľ v nezmenenom režime, pretože v podstate trénovať môžu po 50 ľuďoch naraz, tak to splňame zatiaľ tie tréningy a objednávky taktiež neprekračujú nikdy 50 ľudí, takže tam ideme zatiaľ v nezmenenom režime. Rovnako sme zisťovali, ako sa prijaté opatrenia dotknú účasti divákov na športových podujatiach v našom meste. Na športových podujatiach zatiaľ v bordovej farbe je 25% divákov a je tam akurát potrebný povinný zoznam účastníkov a 25% vychádza zhruba 800 ľudí, čo sa týka hromadných podujatí, čiže keď narážame na hokej na zimnom štadióne. A funguje to teda v režime OTP? Funguje to v režime OTP, áno. Epidemiologická situácia sa dotkla aj iných organizácií či cirkví, kde rovnako platia prísnejšie pravidlá. Preto sme sa rozhodli, že opäť začneme vysielať priame prenosy svätých omší z kostola Všetkých svätých so začiatkom o 10:30.
Ešte v minulom roku humenská samospráva rokovala so štátnym tajomníkom ministerstva dopravy Jaroslavom Kmeťom o dopravnej situácii a cestnej infraštruktúre v našom meste. V súčasnosti sú už niektoré projekty ukončené a ďalšie sa začínajú realizovať. V tomto období avizovala humenská samospráva realizáciu troch projektov na zlepšenie dopravnej situácie v Humennom. K stavbe ciest 1/74 a 3/3831 Humene, pre Humenčanov známe skôr ako križovatka Snická Jasenovská, možno povedať, že projektová dokumentácia stavby pre vydanie územného rozhodnutia bola vypracovaná v prvej polovici roku 2021. Podľa ďalších slov Mariána Škubu, vzhľadom na to, že stavba bude realizovaná výlučne na pozemkoch mesta Humene a Slovenskej správy ciest, bolo nutné prepracovanie projektovej dokumentácie, ktorá bude doručená Mestskému úradu v najbližších dňoch. Na záver možno dodať, že investorom stavby bude Slovenská správa ciest Košice, v ktorej gescii bude zabezpečené aj vydanie stavebného povolenia a zabezpečenie. A v závislosti od finančných možností Slovenskej správy ciest bude realizovaná aj následná stavba. Ďalším z pripravovaných projektov je rekonštrukcia svetelnej signalizácie na niektorých križovatkách v našom meste. Na križovatke ulíc Mierová, Štefaniková a Kukureliho sa udeje rekonštrukcia cestnej svetelnej signalizácie. Aktuálne prebieha verejné obstarávanie a po jeho ukončení bude známa najlepšia ponuka. V závislosti od nej potom sa udeje ďalšia časť stavby. Tretím projektom je dlho očakávaná realizácia priebežného pruhu na Staničnej ulici. Viac informácií o spomínanom úseku cesty vám prinesieme v správach o týždeň. V minulých správach sme vás informovali o tom, že očkovanie z ulice v Humennom skončilo a Prešovský samosprávny kraj otvorí tento víkend veľkokapacitné očkovacie centrum v našom meste. Avizovaný termín sa ale mení. Veľkokapacitné očkovacie centrum v priestoroch obchodnej akadémie v Humennom plánuje Prešovská župa otvoriť v súvislosti so spustením očkovania treťou dávkou vakcíny proti koronavírusu. Na tejto očkovacej stratégii rezort zdravotníctva aktuálne stále pracuje a inštitúcie či samosprávy, ktoré majú vo svojej správe očkovacie centrá, čakajú na ukončenie všetkých potrebných legislatívnych procesov a bližšie inštrukcie, ktoré im majú byť z rezortu dodané a ktorými sa budú riadiť. U hovorkyne Prešovského samosprávneho kraja sme zisťovali, nakedy je znovu otvorenie očkovacích centier naplánované. Predpokladáme teda, že k opätovnému otvoreniu centier Prešovského samosprávneho kraja, a teda aj v Humennom, by mohlo dôjsť približne o 2 týždne. Teda potom, ako budú spomínané procesné náležitosti zo strany rezortu a tiež inštrukcie týkajúce sa okrem iného napríklad aj skupín obyvateľstva, ktorý má byť táto tretia dávka podaná, už aj sfinalizované. Veľkokapacitné očkovacie centrum v Humennom bude i naďalej situované v obchodnej akadémii na Komenského ulici, avšak s priestorov telocvične sa presunie do spoločenskej miesnosti. Štvrtok 7. október sa niesol v našom meste v znamení oceňovania. Na pôde Mestského úradu boli odovzdané pamätné medaily k 75. výročiu Slovenského národného povstania a skončenia druhej svetovej vojny. S našou kamerou sme boli pritom. Odovzdávanie pamätných medailí sa uskutočnilo na základe vojenského rozkazu ministra obrany Slovenskej republiky, ktorý prítomným prečítal Richard Zimáni, vedúci oddelenia starostlivosti o vojnových veteránov a vojenských dôchodcov. Rozkaz ministra obrany Slovenskej republiky o udelení vojenských vyznamenaní a mimoriadnych ocenení číslo 54 a 60 zo 7. septembra 2020. Rozkaz podpísal minister obrany Slovenskej republiky Jaroslav Naď vlastnou rukou. Slovenský zväz protifašistických bojovníkov Humenné zastupovali Benjamín Blaha a Gabriela Rosičová. Dnešný deň je pre nás naozaj slavnostným dňom, zvlášť preto, že včera sme oslavili aj Karpatsko-Dukľanskú operáciu, na ktorej boli prítomné naši členovia protifašistického odboja. Ale dnešné stretnutie je za účelom odovzdania pamätných medailí pri príležitosti 75. výročia Slovenského národného povstania a oslobodenia Slovenskej republiky. My sme ako funkcionári oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov nesmierne radi, že pán minister nezabudol. Na slávnostnom akte sa rovnako zúčastnili riaditeľka odboru politiky ľudských zdrojov Ľubica Fusková a primátor nášho mesta Miloš Meričko.
Obdobie druhej svetovej vojny bolo pre Slovensko, teda aj pre náš región, veľmi bolestné. Mnohí z vás na vlastnej koži prežili toto kruté obdobie, preto udalosti z druhej svetovej vojny sú pre našu generáciu mementom, aby sme nezabúdali na odkazy našich hrdinov, či už z blízkeho regiónu, celého Slovenska, aj všetkých národov, ktorí svojou odvahou tejto ukrutnej vojne preukázali aj za cenu vlastných životov. Odovzdalo sa celkom 15 medailí, ktoré prišli prevziať za ocenených príbuzní. Osobne si medailu z rúk Ľubice Fuskovej prevzala priama účastníčka Národného boja za oslobodenie, 93-ročná Mária Poláková. To, ako vyzerali aktivity v rámci kampane Európsky týždeň mobility, ktorá sa konala od 16. do 22. septembra, ste už v našich správach mohli vidieť. Tentokrát tu však máme aj malú štatistiku. Počas spomínaného týždňa boli zdieľané bicykle v našom meste na 5 hodín zadarmo a zaznamenaných bolo 857 jazd. Mestská hromadná doprava bola v našom meste počas stredy 22. septembra zadarmo. V tento deň bolo vydaných 1627 bezplatných cestovných lístkov. Pripravené sú tiež bohaté informácie zo športu. Začneme športom, ktorý v sebe ukrýva aj umenie. Reč je o krasokorčuľovaní, ktorému počas uplynulého víkendu patril zimný štadión v našom meste. V sobotu 9. a v nedeľu 10. októbra sa na Humenskom ľade vystriedalo celkom 93 krasokorčuliarov, ktorí sa tu stretli na celoslovenskej súťaži s názvom Humenská korčuľa. Jej usporiadateľom bol Humenský klub krasov. Záštitu nad súťažou prevzal primátor Miloš Meričko, ktorý ju otvoril a krasokorčuliarom zaželal veľa šťastia v ich výkonoch. Jubilejný 10. ročník Humenskej korčule sa podarilo zorganizovať po dlhej prestávke. Je to také uspokojujúce, pretože keď si človek zoberie to, že 8 rokov sme tu nemali nič, alebo 9 rokov, lepšie povedané, lebo minulého roku sme už chceli robiť prvú, ale bohužiaľ opatrenia, ktoré boli, nás zastavili a nebolo možné to robiť. Na celom Slovensku bola len jedna jediná súťaž, a to v Banskej Bystrici. My sme ešte stihli na začiatku roka urobiť testy pre dievčatá. Teraz urobíme Humenskú korčuľu, čo je takisto celoslovenská súťaž v krasokorčuľovaní, kde sa dievčatá potom klasifikujú na to, aby mohli pretekať na majstrovstvách Slovenska. To znamená, najlepšie výsledky z niekoľkých súťaží sa zoberú, urobí sa priemer a tie, ktoré sú najlepšie, tak sa dostávajú. Jednotlivci súťažili v kategóriách Hviezdičky, Hobby Silver, Nádeje 8 až 10, mladšie a staršie žiačky i žiaci, juniorky, seniory a seniorky. Predpísané prvky, techniku korčuľovania i celkový dojem hodnotila odborná porota. V tých nižších kategóriách sú tam prvky, ktoré by mali mať zapracované, a potom sú tam prvky, ktoré ešte dodáva trenérka počas toho, keď im pripravuje jazdy, a potom sa toto všetko hodnotí. Každý jeden prvok má svoje hodnotenie a samozrejme tréneri a samozrejme aj tie zverenkyne sa snažia dostávať tie také prvky, ktoré sú najťažšie, aby na nich získali čo najviac bodov. Hej. Takže sú to od jednoduchých skokov, potom dvojité skoky a samozrejme piruety, čo patrí neodmysliteľne ku krasokorčuľovaniu. Humenský klub reprezentovalo 6 krasokorčuliarok, ktoré sa pripravovali pod vedením trénerky Jany Špakovej. Aj keď sa Humenčankám nepodarilo prebojovať na víťazné priečky, skúsenosti, ktoré si zo súťaže nazbierali, iste zúročia v ďalšej, ktorá ich čaká už o 2 týždne v Trebišove. Víťazov v jednotlivých kategóriách vám ponúkame v obrazovom prehľade.
Sobota 9. októbra patrila tiež majstrovskému zápasu 12. kola jesenej časti 2. futbalovej ligy. FK Humenné ako nováčik súťaže hostil taktiež nováčika MŠK Námestovo. Humenskí futbalisti privítali na domácom trávniku súpera z dna tabuľky 2. ligy. Aktívnejší boli domáci, ktorí si v stretnutí vytvorili viacero pekných šancí. Vydarili sa najmä úvody polčasov, kedy sa ich podarilo premeniť. V 6. minúte sa gólovo presadil Turík, ktorý ľavačkou z jednej prekonal brankára hostí. Stav na 2-0 zvýšil Černák v 52. minúte zápasu. Ten sa už do konca stretnutia nezmenil. Humenskí futbalisti i fanúšikovia tak mali radosť ďalšej výhry. Podľa trénera Jozefa Škrlíka sa ale víťazstvo nad Námestovom nerodilo ľahko. Ja som s tým aj tak počítal, pretože vedel som, že to Námestovo príde k nám, že bude brániť. Oni v podstate nemajú čo stratiť, že bude brániť. Budú sa spoliehať na protiútok, na štandardnú situáciu, čo sa aj potvrdilo, takže museli sme tú bránu dobíjať. Takže rodilo sa ťažko, ale myslím, že je zaslúžené. My sme nezachytili začiatok ani prvého, ani druhého polčasu, ale treba povedať, že sme neboli ani nebezpeční ako dopredu. Snažili sme sa dobre brániť, vychádzať z nejakého hlbšieho bloku a ísť do nejakých rýchlych protiútokov, ale to sa nám veľmi nedarilo. Samozrejme, domáci držali loptu, mali nás v šachu, mali aj ďalšie šance. Humenné má veľkú kvalitu, hlavne na domácom ihrisku ešte neprehralo, alebo respektíve nestratilo ani bod, takže sme vedeli, že nič ľahké nás tu nečaká. My sme mohli len prekvapiť, samozrejme, to sa nepodarilo, ale hovorím, že tá kvalita bola na strane domácich jednoznačne. Jesená časť druhej ligy je pomaly vo svojom závere. Humenčanom prinesie ešte náročných súperov. Je tam Banská Bystrica, privítame Košice, takže ideme do Skalice. Takže máme ešte ťažkých superov, no a plus do toho pohár. Vyžrebovali nám Galantu, treba cestovať na západ Slovenska, takže je toho ešte dosť, ale verím, že to zvládneme. Muži FK Humenné včera v stredu 13. októbra vycestovali na dohrávku 10. kola proti Partizán Bardejov. Na ich trávniku Humenčania remizovali 0-0 a domov si tak priviezli jeden bod. V tabuľke druhej ligy im aktuálne patrí druhé miesto s 27 bodmi. Zatiaľ, čo FK Humenné pomaly uzatvára jesenú časť súťaže, iné športové kluby v našom meste svoje súťaže práve začínajú. Je to tak v prípade volejbalistov i basketbalistov. Viac informácií o štarte ich sezóny vám už priblížime v nasledujúcich minútach a začneme volejbalom. Športový klub Gymnázium Humenné má dve zložky, mužskú a ženskú. Tá mužská v podstate začala už minulý týždeň zápasom v Revúcej, prvá liga muži východ. Potom začínajú kadeti v nedeľu so Starou Ľubovňou, dlhodobú súťaž a juniori sú taktiež prihlásení, len oni hrajú formou turnajov, 4 turnaje a z nich tí najlepší postupujú na majstrovstvá Slovenska. V ženskej zložke zase máme prihlásené staršie žiačky, ktoré začínajú ďalší týždeň. Oni hrajú taký turnajovým spôsobom a potom sa tá súťaž rozdelí na dve časti. Tí najlepší, 8 najlepších hrá medzi sebou a zvyšok hrá v podstate o umiestnenie. No a máme ešte aj najmladšie midi volejbalistky, to je štvorkový volejbal 4x4 na upravenú sieť, na menšie ihrisko, no oni začínajú súťaž až v novembri. Taktiež hrajú skupinovou formou. Volejbalisti muži odštartovali súťažnú sezónu úspešne. Po výhre v prvom kole na pôde v Revúcej pokračovali na víťaznej vlne aj v domácom prostredí. V sobotu 9. októbra privítali na palubovke mestskej športovej haly súpera zo Žiliny. Prvý domáci dvojzápas priniesol aj trošku nervozity a nepresností. Prvý set bol lepší, týchto lepšie podávali, my sme nerobili ten príjem, čiže my potom sme nemali ani útok. A potom ďalšie setu sme sa vlastne zlepšili, spresnili sme prihrávku a aj bol aj úspešný na útoku aj na podaní, čiže môžem hodnotiť tento zápas pozitívne. Do zápasov boli zapojení tiež kadeti a juniori, ktorí zbierali hernú prax a skúsenosti. V obidvoch zvíťazili Humenčania s rovnakým výsledkom 3-1. Budeme sa snažiť aj ďalej takto hrať, byť na víťaznej vlne a uvidíme, ako situácia nám akože pomôže k tomu, alebo nás potom zastaví, takže budeme trpezlivo hrať koho za kohom. Káder je posilnený o volejbalistov zvučných mien a zároveň odchovancov niekdajšieho humenského klubu. Vrátil sa Miro Jakubov, to je ako taká najväčšia hviezda, by som nazval, tak najväčší budúci, najviac budúci hráč. No, dnes prišiel aj Edo Pizur, blokér, čiže my sa posilnili aj na obrane sieti. No a ešte potom budeme očakávať aj príchod Jakuba Hriňáka, to je tiež nahrávač, ktorý bol v Košiciach, čiže
si myslím, že s týmto tímom akože máme lepšiu perspektívu vyhrať túto súťaž, ako sme mali minulý rok. Dúfame, že tá sezóna prebehne, lebo oproti minulej sezóne, ktorá sa neodohrala, respektíve sa začala, ale neskončila, je to veľká škoda, ak by sa nehralo. My veríme, že deti nám zostanú športovať a hlavne budú reprezentovať mesto a náš klub a veríme, že dosiahneme aj nejaké pekné výsledky. V tabuľke prvej ligy skupiny Východ je Eška Gymnázium Humenné na prvom mieste. Volejbalisti kadeti žiaľ do súťaže nevstúpili úspešne. Na domácej palubovke v nedeľu 10. októbra podľahli v dvojzápase so Starou Ľubovňou s rovnakým výsledkom 0-3. Svoju súťažnú sezónu odštartovali aj basketbalisti z 1. BK Humenné. Juniori hrajú v súťaži 1. liga juniorov Silver Východ, kde sú družstva od Humenné až po Žilinu. Basketbalisti muži v tomto roku do súťaže nenastúpia. Naši muži za prvé majú už niektoré vekové kategórie také medzi sebou, že už pomaly prestávajú hrať. A na druhej strane nemáme momentálne toľko hráčov z kategórií mládežníckych, aby sme vytvorili také mužské družstvo, ktoré by malo nejaký zmysel a hralo v súťaži na určitej úrovni. Preto sme povedali, že tohto roku jednoducho mužov nepostavíme, ale samozrejme, že budeme pracovať na tom priebehu tejto sezóny, aby sme na budúci rok už mužov postavili. Do nového súťažného ročníka vstúpili humenskí juniori v sobotu 9. októbra. Na domácej palubovke privítali celok 1. BK Michalovce. Hostia boli od začiatku zápasu lepším tímom. Agresívnou obranou, často vysunutou až pod kôš domácich, brali Humenčanom lopty a následne bodovali. Domáci sa ťažko presadzovali v útoku, v obrane sa zlepšili až v závere zápasu. Michalovčanom podľahli vysoko 26-81. Výsledok bodovo je zlý. Herne chlapci snažili sa hrať. Máme proste nejakú takú jak smolu. Museli sme chlapcov prihlásiť do kategórie junioru, ktorí hrajú ročník 93-94. My musíme hrať s ročníkom 94-95, keďže nemáme miešané družstvo, nemáme toľko juniorov alebo kadetov, aby sme to vyskladali. Takže boli sme nútení posunúť o kategórie vyššie. A ten fyzický fond jednoducho sa oklamať nedá. Hrajú vzorok s dva staršími chlapcami. Čiže celá sezóna bude pre nás veľmi náročná. Ukázalo sa, že síce chceme, ale ešte nie všetko nám funguje tak, ako by malo, ale bol to zápas poučný, lebo na základe toho vieme povedať chlapcom, čo treba robiť, aby sme sa v ďalších zápasoch zlepšovali a dosahovali lepšie výsledky. Neúspešný vstup do súťaže, ale Humenčania napravili hneď v nedeľu 10. októbra, keď doma zdolali Košice 48-46. Po dvoch kolách im v tabuľke patrí štvrté miesto. Máme tu aj informáciu z nohejbalu. Po skončení základnej časti mala Slovenská nohejbalová liga na programe 3-8 finálové stretnutia o postup do štvrťfinálových skupín. Úspešne on zabojovali aj humenskí nohejbalisti. V 8 finále sa hráči Eška Laborec Humenné stretli s tímom NK Martin, ktorého v domácom prostredí hostili v uplynulú sobotu 9. októbra. V zostave humenského klubu v zložení Horvát, Tabaka, Bezek, Novák, Apiar a Dzurovej sa darilo. Bol to pre nás tak trošičku neznámy super, lebo nevedeli sme, kto je ako v zložení v tomto klube. Zápas, chvála Bohu, sme vyhrali, sa nám to podarilo, hoci na začiatku zápasu, hneď prvého zápasu trojica nám zranil najlepší hráč, Samo Novák, ktorý musel odísť na ošetrenie do nemocnice, ale všetci chlapci potom potiahli za jeden povraz a tento zápas sme dotiahli do víťazného konca, vyhrali sme 4-3, takže sme postupili do štvrťfinále. Uskutoční sa v Košiciach v sobotu 23. októbra. Budú dve skupiny po tri mužstva a my v skupine svojej budeme mať ako víťaza našej skupiny, to je KAC Košice, Humenné a myslím, že víťaz Tornaľa, NK Tornaľa a Vinodol. Podľa predsedu klubu Mariana Mihoka majú Humenčania predpoklady uspieť. Po rokoch sa nám trošičku teraz zase podarilo, hej, po tom takom hektickom tom, čo bolo v klube, ako takéto výrenie, všetko možné, tak sa nám toho roku podarilo postúpiť. Aj to 8 finále sa nám podarilo vyhrať. Chlapci chcú hrať, aj trošičku sme doplnili kader, prišiel nám pomôcť aj jeden hráč zo Zalužíc. Myslím si, že chlapci sú dobre nabudení, naštartovaní. Keď sa ten Samo ako Novák, ktorý sa dnes zranil, dá do kopy a o 2 týždne bude v pohode, tak si myslím, že nemal by byť problém postúpiť aj do toho finále. Ale to nechcem predbiehať a uvidíme.
Je tu ešte úspech z hokejbalu. HBK Levíčatá Humenné sa v nedeľu 3. októbra zúčastnili majstrovstiev Slovenska v hokejbale kategórie U9 v Žiline. Humenským Levíčatám sa darilo a vybojovali si titul vicemajstri Slovenska. Uplynulý piatok patril park pri Humenskom kaštieli bežcom. Uskutočnilo sa tu totiž okresné kolo v cespoľnom behu. Okresné kolo cespoľného behu sa uskutočnilo v kategóriách družstiev a jednotlivcov základných a stredných škôl. Zúčastnili sa ho študenti a žiaci zo 7 stredných a 5 základných škôl okresu Humenné. V kategóriách družstiev sa najviac darilo študentom Hotelovej akadémie. Prvenstvo za jednotlivcov si vybojoval študent Hotelovej akadémie Lukáš Mareček. V kategórii jednotlivci dievčatá ako prvá do cieľa dobehla študentka gymnázia armádneho generála Ludvika Svobodu Ema Boršťová. Mená víťazov prvých troch miest jednotlivých kategórií si môžete pozrieť v nasledujúcom tabuľkovom prehľade. Humenským hokejistom sa včera v stredu 13. októbra darilo. Mužstvo HC Topoľčany porazili na ihľade Vysoko 8-1. Za víťazstvo si pripísali 3 body do tabuľky, v ktorej aktuálne kráľujú na prvom mieste. Najbližšie čaká Humenčanov zápas doma, a to už tento piatok 15. októbra so začiatkom o 17:30. Na ľade privítajú tým HK Brezno. Povzbudiť ich môžete prísť aj o týždeň v stredu 20. októbra o 17:30, kedy budú hostiť HK Vitar Martin. Dostali sme sa do záveru dnešnej relácie, milí diváci. Po krátkej reklame sa vidíme pri súťaži.